Poď si so mnou urobiť slávnu dubajskú čokoládu. Roztopiť dáš ľubovoľnú čokoládu podľa chuti. Cez internet si objednáš slávnu surovinu kadajf do tejto čokolády. Plus som objednala hotový pistaciový krém. Čokoláda sa mi takto roztopila v rúre za pár minút. Ja som zvolila macikovú formičku, inú som doma nemala, takto som si vyslala formičku čokoládou. Roztopila som aj pistaciový krém a postupne som pridala kadajf. Celé som to rozmiešala a naplnila macikou úplne povrch. A zvyšnou čokoládou som macikou zase obalila z vrchu, pekne rovnomerne, aby boli celí zakrytí. Dala do ladničky na pol hodinu. Po pol hodine som macikou takto krásne vylúpila a výsledok bol viac než ohromujúci. Všetkým nám veľmi chutilo, čokoláda je celkom dosť sladká, ale naozaj chuťovo výborná. Macikovia sa podarili, formičky môžete zvoliť ľubovoľné, aké doma máte a pochutnať si na slávnej dubajskej čokoláde. Dobrú chuť! Poď si so mnou urobiť